Vážení priatelia, chápem, že každý má svoje radosti a starosti a že nás všetkých morí ešte aj tá horúčava. Ale nemôžeme mlčať, keď vidíme zverstva polície a špeciálnej prokuratúry. Marek Para je významný advokát, ktorý na rozdiel od iných má odvahu otvorene hovoriť o obľudnom systéme nezákonnosti a porušovania ľudských práv, ktorý zaviedla súčasná vláda. Súčasne zastupuje obvinených v najcitlivejších kauzách. Preto sa Matovičovo komando na NAKE a Matovičov pudlík Lipšic rozhodli odstrániť ho. Obhajca Para upozornil na špinavosti jedného z Lipšicových prokurátorov Špirku. Tento prokurátor, čo je šialené, sfalšoval podpis na zápisnici s cieľom poškodiť Roberta Kaliňáka a ďalších. Prokurátori však k nemu prejavili falošnú solidaritu a z tohto zločinu vyviazol len s disciplinárnym postihom. Prokurátor Špirko spustil proti obhajcovi Parovi vendetu. Podal na neho a na ďalších dve trestné oznámenia, lebo vraj organizovali jeho diskreditáciu. A teraz počúvajte. Vyšetrovateľ NAKA, Sabota, konanie proti obhajcovi Parovi a ďalším zastavil, lebo nič také, čo si Špirko vymyslel, sa nestalo a že neexistovala ani žiadna organizovaná skupina. A keď Špirko podal sťažnosť, Krajská prokuratúra 14. apríla tohto roku Špirkovú sťažnosť odmietla. Povedali by sme koniec príbehu, fajka zhasla. Ale my sme na Slovensku a v rukách bláznov vo vláde a gestapákov na NAKE a úrade špeciálnej prokuratúry. Len 6 dní po rozhodnutí Krajskej prokuratúry, 20. apríla tohto roku, je obhajca Para obvinený z toho istého skutku, ktorý vymyslel prokurátor Špirko a ktorý bol dvakrát predtým odmietnutý. Obvinenie vzniesol ten istý vyšetrovateľ NAKA, Sabota, a Paru samozrejme obvinil aj zo zločineckej skupiny, ktorú predtým polícia ani prokuratúra nenašla. Sabota tak urobil preto, aby založil právomoc špeciálnej prokuratúry a aby sa im do špinavej práce nemiešala Žilinková prokuratúra. Veci mali potom rýchly spád. Paru vzal do väzby sudca Najvyššieho súdu, Kliment, nakoniec kto iný. A aj po prepustení z väzby čelí advokát Para celému radu nezákonností, ako to je vo všetkých prípadoch, ktoré dozoruje Lipšicová špeciálna prokuratúra. Ako je možné vzniesť obvinenie v tej istej veci, bez akýchkoľvek nových dôkazov, o 6 dní po tom, čo je trestné stíhanie opakovane zastavené? No preto, lebo Paru bolo treba zatvoriť, ako aj mňa, alebo Kaliňáka, alebo Gašpara, aby sme bandu zločincov na NAKE a úrade špeciálnej prokuratúry neodhalovali. A ešte aj chceli skomplikovať život mnohým obvineným, ktorých obhajca Para zastupuje, lebo z väzby to jednoducho nejde. To ticho, s akým na toto brutálne zneužívanie právomoci proti významnému advokátovi reagovala Slovenská advokátska komora, je ohlušujúce a mimoriadne v úvodzovkách povzbudivé pre odvážnych obhajcov. Ako je možné, že vyšetrovateľom je v prípade Mareka Paru Sabota? Ten Sabota, ktorý je spoločne s Výkvetom NAKY, Čurilom a spol. Obvinený z najzávažnejších zločinov, keď chceli zlikvidovať vyšetrovateľku Santusovú, ktorá ich zločiny vyšetrovala. Pamätáte sa na nahraté rozhovory týchto fešákov? Ako chceli zapáliť kanistrom auto Santusovej? Ako treba urobiť zo smeru zločineckú skupinu? A tento Sabota dokonca povýšeným Mikulcom so zbraňou za pásom ďalej likviduje politicky nepohodlných. Ako je možné, že vyšetrovateľ Sabota skrýval rozhodnutie Krajskej prokuratúry zo 14. apríla 2022, ktorým bolo trestné stíhanie proti Parovi zastavené a odmietol ho Parovi vydať a stalo sa tak až na základe žiadosti podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám. Vážení priatelia, toto je už skutočný humus nezákonností